Ahojte priatelia, dnes vám predstavím nových anielikov, ktorých som vyrobila z lásky, so zámerom ochrany domova a priestoru, v ktorom sa budú nachádzať. Anielikov som vyrobila na objednávku pre jednu veľmi milú, krásnu dámu, s ktorou som sa ešte osobne nevidela, ale budem veľmi rada, keď ju osobne stretnem. Takéto anieliky, vlastne sú to také dvojčatka, ale môžete vidieť teraz, že aj keď je to ručná práca, tie anieliky nie sú úplne rovnaké, pretože úplne rovnaké sa urobiť vlastne ani nedajú. Jeden je trošku nižší, tak možno o taký centimeter. Anieliky krásne stoja, môžu pekne sedieť. Vlásky majú, neviem, či je to dobre vidieť, ale majú také zlaté nite popredkávané vo vláskoch a vymyslela som, tak ako som minule hovorila, že anielik môže vlastne aj visieť. Tak som to vymyslela takto, že môže visieť napríklad nad postielkou malého dieťatka ako strážny anielik. Môžete mi napísať, že či sa vám tento nápad páči. Budem veľmi rada za vaše komentáre. A ak by niekto mal záujem o takéhoto anielika, ktorého vyrábam s láskou pri krásnej anielskej hudbe, tak mi môžete napísať a veľmi rada vám vyrobím na objednávku podobného. Ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!